O psíčkovi a mačičke, ako si umývali dlášku. To bolo vtedy, keď psíček a mačička ešte spolu gazdovali. Mali pod lesom malý domček a tam spolu bývali a chceli všetko robiť tak, ako to robia veľkí ľudia. Ale veru to vždy tak nevedeli, lebo majú malé a nešikovné labky a na tých nemajú prsty, ako má človek, len také malé vankúšiky a na nich pazúriky. A teda nemohli robiť všetko tak, ako to robia ľudia. A do školy nechodili, pretože škola nie je pre zvieratka. Oj nie, to nie. Čo si myslíte? Tá je len pre deti. A takto nech v tom ich byte vyzeralo všelijako. Niečo robili dobre a niečo zasa nie. A tak tam mávali niekedy aj trochu neporiadok. No a jedného dňa zbadali, že majú vo svojom domčeku veľmi špinavú dlášku. Počuj, Hauko, vraví mačička. Tá dláška je voľaká špinavá. Aj mne sa zdá, že je už voľaká veľmi špinavá, vraví psíček. Len pozri, aké mám zababrané labky od tej dlášky. Strašne špinavé ich máš, vravela mačička. Fúj, to je hanba. Musíme tú dlášku umyť, veď ľudia nemajú takú špinavú dlášku. Ju niekedy umývajú. Dobre, povedal psíček. Ale ako to spravíme? To je predsa nič, povedala mačička. Ty choď po vodu a ja sa postaram o ostatné. Psíček išiel s hrncom po vodu a mačička vytiahla zo svojho kufríka kus mydla a položila to mydlo na stôl. Potom si šla po niečo do komory. Mala tam asi schovaný kúštik údenej myši. Zatiaľ prišiel psíček s vodou a vidí niečo ležať na stole. Rozbalí to a bolo to voľaké ružové. Aha, to bude dačo dobrého, vraví si psíček, no a pretože mal na to chuť, strčil si celý ten kus do papule a začal hrísť. Ale voľako mu to nechutilo. Zatiaľ prišla mačička a počuje, že psíček ako si čudne prská. Pozrie naň a vidí, že psíček má plnú papuľu peny a z očí mu tečú slzy. Pre pána Jána, kričala mačička. Čo sa to s tebou robí, Hauko? Veď ty si dáky chorý, veď ti kvapká pena z papule. Čo je to s tebou? Ale, vraví psíček, našiel som tu niečo na stole a myslel som, že je to nejaký sír alebo nejaký zákusok. Tak som to zjedol, ale strašne to štípe a robí sa mi z toho v papuli pena. Ty si hlúpy, hnevala sa mačička. Veď to bolo mydlo a mydlo je predsa na umývanie a nie na jedenie. Aha, povedal psíček. Preto to tak štípalo. Júj, ale to štípe. Napí sa poriadne vody, poradila mu mačička. Potom ťa prestane štípať. Psíček sa tak napil, že všetku vodu vypil. Štípa to teda prestalo, ale peny bolo až strach. Tak si išiel utrieť ňucháč o trávu a potom musel ísť znova po vodu, lebo všetku vypil a už žiadnu nemali. Mačička mala 1 korunu a išla kúpiť nové mydlo. Toto už nezjem, povedal psíček, keď mačička priniesla nové mydlo. Ale ako to spravíme, keď tu nemáme kefu? Na to som už myslela, vraví mačička. Veď ty máš na sebe také hrubé a ježaté chlpy, ako sú na kefe. A tak môžeme tú dlášku vyrábať tebou. Dobre, povedal psíček a mačička vzala mydlo a hrniec s vodou, kľakla si na zem, vzala psíčka ako kefu a vydrhla psíčkom celú dlášku. Dláška bola celá mokrá a veľmi čistá, veru nebola. Mali by sme ju ešte niečím suchým poutierať, vraví mačička. Tak vieš čo? Povedal psíček. Ja som už celý mokrý, ale ty si suchá a máš na sebe také pekné, mäkké chlúpky, ako ten najlepší uterák. Teraz zasa vezmem ja teba a vysuším tebou dlášku. Vzal mačičku a poutieral celú dlášku mačičkou.